Tanečníci z Old School Brothers organizovali už tretí ročník svojho plesu. Po hraniciach hostil všetkých tých, ktorí majú radi dobrú zábavu a samozrejme aj samotných hostiteľov. Tí si pripravili hneď na úvod premiéru tanečno-speváckého vystúpenia v spolupráci so skupinou La Gioia. Zaujímavé operno-streetdanceové prevedenie malo u publika veľký úspech. Tým, že sme pripravovali nové číslo s La Gioiou, bolo kopec tréningov. A vlastne dneska to bola premiéra, takže myslím si, že celkom dobre to vypálilo a tešíme sa z toho. Akože každopádne aj ľudia ocenili, takže výsledok dobrý. Mne sa tancovalo veľmi dobre, bolo to zase niečo iné, čo sme ešte nerobili doposiaľ, tak za mňa fakt super. A teším sa na ďalšie vystúpenia s nimi. S Láďou sa spolupracovalo vynikajúco, chalani sú fakt profici, takže neni o čom, ideme ďalej. Časom sa to nedá odhadnúť, ale bol to vždy po večeroch zo pár týždňov, možno mesiacov, takže kto kedy mohol, bol to vždy neskoro v noci. Keďže máme toho veľa, takže bolo to dosť dlho. No. Bolo to úplne špeciálne, chceli sme priniesť niečo, čo sme ešte, v čom ste nás určite ešte nikdy nevideli. My s Kamilkou ešte za našich detských čias sme tancovali takýto štýl, ale to je také spojenie jazz, moderná, trošku klasického tanca, ale fakt, že také premiešané tieto štýly. Rozhodli sme sa, že teraz proste tento ples je brutálny, tretí ročník náš krásny, takže treba to totálne zabiť hneď do začiatku a to sa nám myslím podarilo. Spolupráca bola dobrá, páčila sa mi, tiež to bolo vlastne teraz už niečo nové, takže ja som bol spokojný. Táto myšlienka vznikla v podstate nedávno, keď sme si povedali aj z Old School Brothers aj my, že by sme mohli niečo dať dokopy a potom vás vlastne spoločne napadlo, že poďme skúsiť zájsť do vôd takej modernej klasiky a do toho, že by sa mohlo zapojiť aj moderný tanec, ktorý robia Old School Brothers. No a takýmto spojením vlastne sme dlho v podstate skúšali a prišli sme k tomu, že takéto spojenie je veľmi pekné, má energiu a ľuďom dá možno pocit niečoho nového, moderného, súčasného, takže sme veľmi sa z toho tešíme. Saturday, it's a Saturday, it's a Saturday, it's a Saturday.
Saturday, it's a Saturday, Saturday, it's a Saturday. Once more with the wall up in the score. Smash about a riff, shit, and make you rock your hip. Revival of the roller boogie in a ricket shit to make you think about the time and smoke fun instead of fight. But diving from a piece of metal, should I dip that light? Slip your butt to the fix of this mix. Toss that briefcase, it's time to let loose. Cause you work like heck to get the week in check. So unfasten that sleeper on your neck. Connected like a vibe from the wheel to the foot. Come on everybody, this the funky output. 5 days you work, one whole day to play. Come on everybody, where you're as you pump your fists, I reminisce to a bounce rock skate flow fest to impress. Hey, pretty diamond, do you like the way I'm dressed? Cool, keep the faith and be my mate, cause all we need is feet. But promote the hustle, cause it keeps me thin. No need to talk, look, you just walked in. Is there a bread on skate? Yes, man. So kick the wham on this jam. Oh, Mr. Sprinkler, Mr. Sprinkler. Wet me for one, Mr. Sprinkler. I'm heating high five and a day's no split. With a yawn, I trip to the dawn. Out comes the bodies following the one idea. It's clear. Rattle to the roll. Hold back up the track, grab your... Ľudia sú dobre naladení, tancuje sa, takže zabava vynikajúca, takže sa veľmi tešíme a hlavne veľký klobúk dolu teda pred Rolandom, pretože Roland to celé spáchal a on je vlastne taký organizátor tohto celého plesu, takže Roči! Tanečníci a speváci sa poznajú už dlhšie a toto nebola ich prvá spolupráca. Bruce, teda Miro, teda Žilka, má už dávnejšie program s Mozartom, aj v Talente účinkoval s tým a my v podstate tiež máme jednu Mozartovú skladbu, takú nadupanú, moderne, obytovanú a za to nás to napadlo, že toto by bolo super spojiť ten moderný tanec s tým Mozartom. Tanečníci, ale aj spevácke trio La Gioia nezaháľajú a pripravujú nové projekty. Čo máme nové, tak najnovšie je toto vlastne tá spolupráca sa s La Gioiou, stále fungujeme, teraz sa chystáme na obecné alebo mestské dni a slávnosti, kde máme vlastne pripravenú takú hodinovú show, takže teraz je vlastne obdobie plesov, teraz na jar a leto prídu tieto slávnosti, takže máme dosť vystúpení naplánovaných, takže stále sme v pohybe, vo švungu, trénujeme a tešíme sa, že stále to ide. Už nám není 20 let, ale... Ako komu? Áno, tak dievčatá sú ešte mladé, ale ja si myslím, že keď človek stále maká, tak vlastne ten vek je naozaj, je to iba číslo a my sa cítime stále fit, makáme, cvičíme, trénujeme. Máme strašne veľa, v podstate teraz v súčasnej dobe začíname už aj avizovať nový projekt, ktorý sme si nazvali Rokové balady a je to naozaj niečo, čo ešte tu nebolo, pretože mnohí umelci sa v dnešnej dobe púšťajú do cover verzií hudby filmovej, muzikálovej. My sme si povedali, že skúsime urobiť niečo, čo možno nie až tak veľmi ľudia teda robia a my sme si povedali, že pôjdeme do cover verzií rokových balád. Čiže v opernom šate priniesť rokové balady so živou kapelou, čo je tiež také novum. A veľmi sa z toho tešíme, je to veľmi silné a myslím, že budú sa mať ľudia na čo tešiť. Na plese účinkoval aj známy 39-ročný mnohonásobný majster sveta v karate Roman Volák. Do svojej show zapojil aj publikum. Vlastne my sme takisto old school brothers, len nie sú tam prvky tanca, tie rôzne, ale vlastne tie prvky karate. Rôzne zbrane, rôzne pohyby a údery kopy. A čo sú oni zač? No to sú také trdlá, ako vidíte. Ale myslím, že všetky vyhrali majstrovstvo sveta. Romanové zverenkyne dosahujú vo svete výborné výsledky. Jedni boli vlastne v Orlande na Floride, US Open a potom samozrejme vyhrali aj majstrovstvá sveta v Taliansku, to bolo koncom oktobra. Budú prázdniny, takže odchádzajú na dovolenku, jedna Mauricius, ďalšie dve na Malé divy. A potom hneď, bez tréningu, idú na Irish Open do Írska, do Dublinu. Tanečníci Old School Brothers spolu tancujú už dlho, za ten čas spolu toho veľa zažili. Áno, už niekoľko rokov to ťaháme, čo je, myslím si, že dobré.
a dúfajme, že ešte nejakých 25 rokov budeme spolu, ja mám teraz 40. Jasne. Do dôchodku dáme nejaké roboty. Tretí ročník plesu Old School Brothers dopadol opäť na výbornú. Organizátori prislúbili, že sa opäť o rok zídeme znovu.